keď sa niekto pozrie do telefónu a pozerá aktívne a nejak vás nerešpektuje, tak je to veľmi... Nie je to dobré, je to hlavne taká dehonestácia toho druhého. Nie je mi to moc príjemné, akože chápem dobre, ak to je niečo potrebné, hej, že proste ja to sem tam tiež spravím, keď mi mama napíše, že kde som, kedy sa vrátim, tak tiež to spravím, ale snažím sa nepozerať do mobilu nejak dlho. Tak je to také nepríjemné, pretože sa s ním chcem porozprávať, možno podať nejakú dôležitú vec alebo niečo, čo sa stalo a on nedáva na mňa pozornosť, ako dáva tú pozornosť ten telefón. No mne osobne to veľmi vadí, lebo mi vadí, keď niečo hovorím a ľudia sa mi nepozerajú do očí alebo odvracajú pohľad. Neviem, je to pre mňa také nekomfortné, ako keby ich nezaujímalo, čo hovorím. No nie je to veľmi príjemné, pretože vlastne máme akože spolu traviť ten čas a príde mi to, ako keby som sama, že nie som s tým človekom. Ako často si sa pristihol, že chytáš do ruky telefón popri tom, ako si sa bavil s mamou, otcom či babkou? Niekedy je ťažké ignorovať telefón, keď nám na ňom naskakuje jedno upozornenie za druhým. Túžba chytiť mobil do ruky a rýchlo skontrolovať, či si nezameškal alebo nezameškala niečo dôležité, je fakt veľká. Podľa štatistík chytíme v priemere za deň mobil do ruky približne 150 krát. To je zhruba každých 6 minút. Rozptýlenie mobilom však nie je iba problém medzi mladými ľuďmi, ako by sa mohol na prvý pohľad zdať. Viac menej každý večer tatino dojde domov z roboty, sadne si na gauč, pustí telku, chytí do ruky mobil a nikto nemôže ani prepínať, ani nič, aj tak to nesleduje. Mamina tiež akože síce trávi čas aj vonku, aj akože v kuchyni, aj niečo ako iné porobí, aj sa s nami porozpráva, ale tiež na mobile dosť často, takže je to také úplne nekomfortné, keď prídem domov a nikto mi nevenuje pozornosť, lebo všetci si listujú a pozerajú a tak. U mojich rodičov je to skôr, že keď oni sú na telefóne, tak riešia niečo pracovné alebo dôležité, čiže vtedy je to také, že to pochopím a že počkám a nechám ich, kým si to doriešia. No tak snažila som asi niekoľkokrát sa zopakovať, že mami, že počúvaš ma a potom som už bola taká, že keď sa ma spýtala, že čo si hovorila, tak ja už som bola taká, že otrávená, že už sa mi to nechce opakovať, lebo mala vtedy akože počúvať, tak som taká otrávená, no trošku. Mamina je zdravotná sestra a ona je akoby taká, že zodpovedná a vždy všetko vie, že kde čo je a stane sa, že je na to veľmi naštvaná, že vlastne akože má voľno a že si chce pospať a jej niekto zavolá, že kde je nejaké náradie alebo niečo, kde sa nachádza, že kľúče a takto a zbytočne ju akože vyrušujú. No. To sa stáva veľmi často, aj keď ma otec niekam vezie, tak väčšinou asi každý deň sa stáva, že jak sme v aute, tak že mu zrazu začne zvoniť telefón, tak 20 minút musím čakať, kým on si to dorieši a ideme ďalej, alebo keď už párkrát sa stalo, že bol proste, že 2 ráno alebo 3 a tatinovi zavolali z roboty, že majú havárku vo firme, tak tam museli ísť a také. Mamina tým, že aké má zamestnanie, tak veľa ľudí má na ňu aj osobný kontakt. Takže volajú ľudia z dediny a proste pýtajú sa toto a hento. A je to niekedy také dosť nepríjemné a už ona ani nedvíha tiež. Vo výskume, ktorý urobila profesorka zo zdravotníckej univerzity vo Filadelfii Susan Solecky, zistila, že takmer 70% rodičov má pozornosť pri deťoch rozbitú práve kvôli prítomnosti telefónov. V mobile máme často zálohovaný celý svoj život. Kedy treba ísť k zubárovi, kedy má dieťa krúžok, o koľké je rodičovské združenie. Mobil má vo veľmi rýchlom a vyťaženom živote rodičov funkciu asistenta. Tí dospelí, prečo tam trávia tak veľa času, je to, že jednoducho naozaj sa to stala platforma ako taká knižnica, po ktorej rýchlo siahnete a vlastne dostanete odpoveď. A niektorí ľudia to dokonca používajú ako také pozadie, že buď majú pustený televízor alebo hudbu nejakú. V podstate sa to odráža aj v takej tej komunikácii, že rodičia nemajú takúto zameranú pozornosť, ale teda ten mobil neustále priťahuje tú pozornosť. A tým pádom jednak tie deti, keď naozaj niečo potrebujú, tak potom sa dožadujú doslova a také tie slabšie impulzy, hej, že
iba požiadam toho rodiča, áno, počkaj, hneď ten rodič odpovedá, na ne až tak rýchlo nereagujú tí rodičia. A potom nakoniec to, čo získajú, je v podstate negatívna pozornosť, pretože to správanie sa tomu dospelému nepáči, takže sa aj tak nerieši to, čo chcelo to dieťa, ale sa rieši to, ako sa správa. Komunikovať, čo práve robím, to je jedna z tých vecí. Keď ten rodič používa mobil napríklad na to, že chce zistiť, kedy idú vlaky, alebo že hľada recept, alebo určite, že pozitívum je, že sa dokážete spojiť s tými blízkymi, na ktorých nemáte v ten deň toľko času, aby ste k ním zašli. No, myslím si, že potrebujem tvoju pozornosť znamená, že vystrihnem ten moment, kedy ten rodič je teda bez tej technológie a vyslovene ho poprosím, že mám takú veľkú vec, ktorá mi naozaj leží na srdci, alebo proste, lebo ťa jednoducho mám rada a ťa potrebujem, aby som bola pravdivá, otvorená, a spýtala sa, že teda kedy bude mať vyslovene na mňa čas. Druhá vec je, že aj tí tínedžeri, že proste žiadať tých rodičov, aby sa spoločne vytvárali tie pravidlá v domácnosti. A takými úplne najzákladnejšími je mať tie zóny, kde sa jednoducho tie mobily teda najviac nepoužívajú. Čiže tam, kde spíme, tam, kde máme ten spoločný, počas toho spoločného času, pričom teda častokrát je to aspoň jedno jedlo denne, že sa snažia tie rodiny si zorganizovať, povedzme. Takže pri jedle, že vôbec nie. Telefóny sú s nami od momentu, kedy ráno otvoríme oči a s miernou agresiou po nich pobúchame, aby sme vypli otravný budík, až po moment, kedy si nastavujeme budík na ďalší deň. Stali sa aj pevnou súčasťou rodín a spoločne stráveného času doma. Väčšinou otvorím, že budík a Messenger, lebo mojej mame píšem, keď som na internete, že dobré ráno. A potom Instagram. Moja mama zvykne, že buď Facebook, alebo si pozerá nejaké videjka, alebo tak. A môj nevlastný otec, on ani nemá telefón, on má len takú malú Nokiu, že na telefonovanie. On je úplne proti takýmto všetkým. A súrodenci také videohry alebo YouTube a takto zvyknú. Hej, stáva sa mi to, ale väčšinou akože mi povedia, že čo robia na tom mobile, že nech počkám, ale tak u takých mladších, tak oni sa hrajú, že ma počúvajú a pritom ma nepočúvajú. A keď potom to nejako vyťahnem alebo niečo o tom hovorím, čo som im vravela, tak úplne oni sa ohradia, že to som im nikdy nepovedala. Pritom viem, že áno, že na telefóne boli. To väčšinou môjmu nevlastnému otcovi volajú, že on nemá nejakú pracovnú dobu, tak mu volajú stále, že fakt niekedy minulé aj na nejaký veľkonočný sviatok, že všetci boli doma, aj mu telefonovali, že sa im niečo pokazilo, že či to nepríde opraviť alebo tak. On je taký workoholik, že on má strašne rád tú svoju prácu, že on ide hoci kedy a ani si podľa mňa neuvedomuje, že niekedy to je také pre tú rodinu, že sme mali byť spolu a on odíde akože aj keď na hodinu a tak, ale je to dosť, no. Keď máme niečo také, že fakt, že nejaký že obed alebo tak slavnostnejší, tak moja mama je taká, že ona zakazuje používať telefón, že kto ho chytí do ruky, tak musí ísť preč, nemôže ho mať. Ale takto, keď máme niečo také voľné, že pozeráme film alebo tak, rodičia si to tak užívajú a my ostatní tam na telefóne. Trávenie času na mobiloch nám výrazne uľahčuje život, no zároveň čiastočne naštrbuje vzťahy. Preto je dôležité nájsť spôsob, ako vyvážiť čas strávený s technológiami a bez nich. Tak podľa mňa by sme mali obmedzovať ten čas, ktorý strávime na tých technológiách a že vlastne tie technológie iba využívať na tie potrebnejšie veci, ako vybavovanie telefonátov alebo nejakých e-mailov a skôr viac stráviť ten svoj čas vo reálnom živote a nie v tom virtuálnom. Podľa mňa nie je úplne problém v technológiách, ale v tej štandardnej, úplne základnej ľudskosti. Ľudia nevedia rešpektovať, že niekto sa rozhodne hovoriť o vážnej téme.
a nevedia rešpektovať to, alebo nie ani, že rešpektovať, oni si často podľa mňa ani neuvedomujú, ani nechcú uvedomiť, že čo sa vlastne deje v tej konverzácii. A podľa mňa v tom je chyba, nie úplne v technológiách. Určite ich obmedzovať na nejakú dobu denne. Snažím sa to aj ja teda robiť. Nevždy mi to vychádza, hej, ale snažím sa. Podľa mňa vo všetkom by sa mala nájsť nejaká tá správna miera toho, že kedy to už je veľa. A veľa ľudí je podľa mňa aj závislých na akože sociálnych sieťach. Ten spoločný čas je lepší, akože keď nie sme na telefóne, že mať nejaký vyhradený ten screen time, že kedy som na telefóne a kedy ho naozaj používať nebudem.